Priatelia, nachádzame sa v Trnave na prednádraží vo vyhľadávanej lokalite. Poďte za mňou. Byt je kompletne zrekonštruovaný a musím uznať, že majitelia majú naozaj veľký vkus. Ranný východ slnka, to chceš. No a čo je v Trnave veľkou výhodou tohto bytu je, že hneď za mnou je bezplatné parkovanie. Ja si myslím, že výborná ponuka. Ak máte záujem o túto nehnuteľnosť, neváhajte nás kontaktovať.